jménem Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Z Evanjelia podľa Jána. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Ďakujeme ti, Mária, že nám svojim príkladom ukazuješ krásu povolania nás matke. Pomáhaj nám, aby sme sa ako ti vždy stáli s veľkou láskou pri našich deťoch. Daj nám odvahu byť im v tichosti na blízku, zvlášť vtedy, keď to najviac budú potrebovať. Mária, Matka Kristova, obroduj sa matky. Modlitba svätého Jana Boska, pomocníci kresťanov. Mária, mocná Panna, veľká a slávna opora cirkvi, úžasná pomoc kresťanov, ohromná ako vojsko zoradené do boja, ty sama si vyvrátila všetky vôli sveta. Ochraň nás, pred nepriateľom, v našich ťažkostiach, zápasoch a úzkostiach, a v hodine smrti nás príjmi do večnej radosti. Amen. Mária, brána do neba, oroduj sa za nás. Mária, príčina našej radosti, oroduj sa rebovníkov a rebovníčky. Mária, kráľovná rodiny, oroduj sa manželov a rodiny. Mária, služobnička Pána, oroduj sa misionárov. Mária, Matka Kristova, oroduj sa matky. Mária, príbytok hodenstí, oroduj sa otcov. Mária, kráľovná pokoja, oroduj sa mladých. Mária, Panna dobrotivá, oroduj sa deti. Mária, Matka múdrosti, oroduj za starých ľudí.